Pekný večer, priatelia, vítajte v show Milujem Slovensko. Šunka, oheň, frajerka Milenka, skrine. Na mňa sa ty nedívaj. Toto je výborná taktika. Ivet vykrikne interpreta Danu. A nie. Hrach a cukrový hrach. Preda moja zjene! Pozor, spievaš jednu melódiu. Iná melódia, pozor. Hej, dobrá hra. Dobrá. Milujem Slovensko. Nové časti v piatok večer na Jednotke.